2 zápasy, ale bylo by dobrý, kdyby jsme vyhráli. Co čekáš od AS v přece domácím prostředí? Tak koukali jsme na nějaký video, trenér nám ukazoval všemožný způsoby, jak oni se dostávají do těch útoků a jak dávají ty balony za obranu, jako je to neskutečná síla v tom jejich mužstvu, ale říkám, prostě když my necháme na tom hřišti všechno i kus sebe, tak bychom mohli uspět. Jaká je vás naděje vlastně, kolik tak jako cítíte své šance, protože ono, když 2krát vyhrajete, tak se nemusíte na někoho líbit, že? Jasně, no, tak když 2krát vyhrajeme, tak je ta šance 100%. No. Budete si třeba zjišťovat v průběhu nějaký výsledek toho druhého zápasu? Asi ne, já bych, že takovýhle my nejsme, no. My koukáme sami na sebe a uvidíme po zápase, no. Samozrejme ako tréner, ako hráči do toho zápasu vstupujeme s tým vedomím, že chceme uspieť, aj keď sami vieme, že domáce prostredie pre každý klub hraje hodne. Doma je človek zvyknutý poznať ten štadión, je tam samozrejme maximálna kapacita, u nás doma v Plzni sa hraje výborne. Budeme samozrejme, aj Zlín je favoritom, má obrovskú kvalitu, ale budeme chcieť robiť všetko preto, aby sme v tom zápase boli schopní byť úspešní. Tak keď sa dívame samozrejme pred zápasom, tak vieme, že potrebujeme vyhrať, aj keď je tam samozrejme tá druhá varianta toho druhého zápasu, tak iba ukáže, čo vlastne v tom zápase potrebujeme, ale bude to už relatívne pozdie, takže pred tým zápasom vieme, že pokiaľ chceme zostať a mať šancu na postup, potrebujeme a my potrebujeme robiť to, aby sme dokázali byť samozrejme nekompaktní, aby sme dokázali byť nebezpeční dopredu, tak ako sme boli nebezpeční doma, aby takisto aj Zlín nemal kľud v defenzíve a potrebujete v takom zápase trošičku šťastia na to, aby tie kľúčové momenty, ktoré tých zápasov bývajú na oboch stranách, sa otočili na vašu stranu, takže pokúsime sa samozrejme v tom všetko spraviť preto, aby sa to dokázalo otočiť pre nás.